V krátkej prestávke sme späť a televízne noviny pokračujú ďalej. Uvidíme 10 000 učiteľov opäť v uliciach Slovenska. Odborári sú pripravení rokovať, no nevylučujú ani štrajk. Dôvodom sú spory okolo výšky učiteľských platov. Hoci im vláda sľubuje pridať, predbežný návrh budúcoročného rozpočtu takúto zmenu nespomína. Ja mám 599 v čistom, po 13 rokoch praxe. Hovorí bratislavský učiteľ o svojej mzde po 5-percentnom zvýšení platov. A toto tvrdil o zvýšení učiteľských platov ešte pred niekoľkými mesiacmi premiér Robert Fico. Môžeme hovoriť o sume, ktorá bude na úrovni okolo 930 eur. A práve tento rozpor slov a činov vytvára napätie medzi učiteľmi a vládou. Hoci Ficov kabinet označil školstvo za svoju prioritu, peniaze na zvýšenie platov našiel až po trojdňovom štrajku. Učitelia nakoniec ustúpili. Prísľub zvýšiť mzdy pedagógom nad úroveň priemerného platu na Slovensku však aj dnes ostáva iba v rovine sľubov. Ten štrajk je len prerušený, on nie je zrušený. Stačí, aby sa odbory rozhýbali a môže sa ísť znova do toho. 31% zamestnancov školstva je ochotných ísť do protestov, čo je cca 45 000 zamestnancov. Nádej zomiera posledná a kým v iných rezortoch platy nebudú rásť a pevne verím, že pre pedagogických a odborných zamestnancov sa mi to podarí vyrokovať. Sme presvedčení, že v rámci štátneho rozpočtu je možné prerozdelenie tak, aby školstvo dostalo viac. Sme pripravení na všetko. Hrozia nám teda opäť protesty učiteľov? Odpoveď na túto otázku by sme mali definitívne poznať budúci mesiac, kedy vláda predstaví návrh rozpočtu. Viktor Serebriakov, televízia Markíza.